Tento podcast môžete sledovať vďaka mojim podporovateľom na portále Hero Hero. Za predplatné 5 eur mesačne získate videá v plnej dĺžke, predstihu, bez reklám aj v audioverzii. Staňte sa jedným z nich. Link nájdete v popise videa. Mojím dnešným hostom je náčelník Lesoochranárskeho združenia Vlk, pán Juraj Lukáč. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Pán Lukáč, s vami sa ťažké je trošku stretnúť. My sme mali pôvodne natáčať v lese, kde ste vy boli celý týždeň, takto pekne v daždi. Uh, ste blázon? Tak o to hovoril uh, Boris Kolár, že len blázon je dnes v lese s toľkými medveďmi? No to bola pekná otázka, pretože to je, tým sa zaoberá veľmi veľa psychológov, aj Dostojevský v svojom romane Idiot, kto je vlastne blázon. Či ten, čo sto, tí ľudia, čo sú dnu, alebo ten človek, čo stojí vonku a pozera sa do toho blázinca. Takže ja si myslím, že nie. Ono, že to nie je štandardné. Uh, spať takto v lese, ale je to určite úplne najlepší spôsob, ako ten les vnímať a aj pochopiť. Nestačí sedieť proste pri káve, kde si za notebookom a pozerať si BBC filmy. A medvedel ste sa teda nebali? Medvedel sa, ak mám pravdu povedať, trochu bojím, ale za celý svoj dlhý život som mal niekoľko desiatok stretnutí kde vždy medveď ustúpil. A, ko... Aj žijem v kraji, kde raz mesačne minimálne stretne medvedia a môj fliačik sa s ním chce hrať a medveď vždy uteká. Nehovorím, že je to pravidlo, ale ja som s ním problémy nemal. A prečo je podľa vás taká panika ohľadom medvedov momentálne? <hým> tak tá panika je podľa mňa synergickým ef efektom médií pred niekoľkými rokmi, tu nebol Facebook, nie je to tak dávno, keď nabehol, niekedy v roku 2006-2007, takže posledných 15 rokov, povedzme, sú tu tie médiá tohto typu a internetové a teraz bežia naplno, každý má so sebou nejaký prístroj, ktorým sa dajú nahrávať zvieratá a máme mesiac dovolie. A je to veľmi vďačná téma. Myslím si, že medveďov tu nie je viac a vedecké štúdie to aj dokazujú. Čo môže byť viac, je viac kontaktov medvedia s človekom, ale podľa nás je to jednoznačne spôsobené jeho vnadením a prekrmovaním. Takže, ale normálny medveď, ktorý nemá zmenené správanie, je určite človeku. Nieže nebezpečný, takto. Nie sme pre neho zver v úvodzovkách, ktorú by mal zaujem zabíjať. Medveď, keby chcel zabiť človeka, tak to robí za sekundu. Hej. Tie strety nešťastné, ktoré sú, tak sú len preto, že medveďa, kde si vyrušíme, medveď nevie, čo má robiť, tak sa to v labov treba, hej, ale stále sú to jednotky kusov. No. Hm. Ja v tej debate tak počúvam o nejakých takých tých normálnych medveďoch, ktorí sú niekde hlboko v dolinách a ktorí človeka väčšinou nestretnú a potom o nejakých, aj vy ste to povedali, že nejaký ten medveď zmenený. Tak teda, čo to znamená ten medveď zmenený, koľko ich je? Ak teda tvrdíte, že ich je rovnako ako ich bolo po minulé roky, ako si to máme predstaviť? Čo toho medveďa zmenilo, alebo už sa tak narodil, že jeden, teda, stratil tú plachosť voči, voči ľuďom, tak ako to povedala pani prezidentka, a druhý naopak je plachý? Tak o... Ja si opakujem, ja si myslím, že počet, počet, tých medvedov sa nemení a to len citujem poslednú tú vedeckú štúdiu, alebo keď sa mení, tak mení sa určite podstatne menej, ako to vyzerá z tých medií. Ale ten problém je, že pred niekoľkými rokmi veterinár, hlavný veterinár vydal nejaký príkaz na vnadenie a to vnadenie, ktoré bolo dovtedy ešte ako tak únosné začali využívať poľovníci na vnadenie medveďov. To vnadenie pôvodne bolo určené na lákanie diviakov, aby mohli poľovníci ľahšie likvidovať africký morošipaných. Oni to začali zneužívať, dá sa povedať, a kladú kade tade potravu atraktívnu pre medvedia a veľmi blízko ľudských sídel máme zaznamenané v nadiska s atraktívnou potravou pre medveďa pri škôlke 100 metrov za dedinou a to je úplne absurdné. Hej. Takže medveď nehľada človeka, medveď hľada potravu, hej. on sa ide kde si nájsť. A keď sa to robí dlhodobo, tak je jasné, že od jeho narodenia, že sa naučí vyhľadávať aktívne takú potravu. Klasicky je treba z hotelu Partizana, neviem, či ešte existuje, asi existuje, neviem, či pod týmto názvom na táloch, kde dlhé, dlhé roky vyhadzovali kuchynské zbytky, a aby prilákali medveďov, aby si ich o, tí turisti, ktorí tam boli ubytovaní, ich mohli fotiť. No a taká medvedica s mladými tam potom chodí, aj keď je nevyhadzujú tie zbytky a môže spôsobiť nejaký problém. Takže teraz pán tak sa diví, že mu po nedalekom golfovom ihrisku, ktoré sa mimochodom volá Sivý medveď, chodí medveď, tak to má z toho. Uh -huh. uh, ja som počul taký argument, že my sme uh, krajina, ktorá spôsobom, že je pre nich nejakým spôsobom priateľská, alebo že majú tam dostatok potravy, že proste tých medveďov je tu neumerne veľa na ten počet obyvateľov. Alebo neumerne, ťažko povedať, čo je umerné, čo nie, ale na počet obyvateľov, že máme, myslím, druhý, druhý najväčší počet medveďov v Európe, alebo niečo také po Rumúnsku. <coughs> Tak určite, že u nás tá hustota je dosť výnimočná, ale medveď sa nepozerá na to, aká je hustota obyvateľov a jeho a že by mal udržiavať tie počty v nejakej korelácii s ľuďmi, ale medveď sa pozera na to, koľko má potravy. Proste každého organizmu je toľko, koľko má potravy. Keď nie je potrava, neexistuje nejaké premnoženie v úvodzovkách žiadneho organizmu. Potrava je tá, čo limituje výskyt akéhokoľvek. Organizmu. To znamená, ak si niekto myslí, že máme veľa medvedov, alebo že, je to, že sa nachádza blízko ľudí, tak je to len a len kvôli potrave. A, a Slovensko je bohaté na potravu medvediu. Medved sa živí predovšetkým rastlinnou potravou. Po zimnom spánku vyhľadáva kadavery, takže žerie aj meso. Samozrejme, takže nie je čistý vegetarián, ale je všežravec. A u nás tej potravy je pre neho dosť. V Tatrách sú to lesné plody, v bukových lesoch sú to bukvice. A teraz v poslednej dobe bohužiaľ aj tá kukurica nešťastná, ktorá hláka blízko tých ľudských sídel. Ale hlavne sú to tie vnadiska v oblastiach, kde sa medveď vyskytuje, nemá čo robiť. Takmer, možno, takmer 7 tisíc je oficiálne nahlasených tých krmoviskách v nadiskách ale určite ich je okolo 10 tisíc. Hm. Mm. Vy nejakým spôsobom nespochybňujete tú štúdiu, ktorá bola prezentovaná, že máme tých medvedov okolo 1300, lebo sú odborníci, ktorí zase s tým polemizovali, že či tá metodika bola nejakým spôsobom správna alebo nie? Treba dôverovať vedcom, ktorí sa v tom vyznajú. Ja som čítal aj o štúdiu spred desiatých rokov, Profesora Pavleho aj túto, aj osobne som sa stretol s tvorcami štúdie a nemám prečo by som to spochybňoval. Ani výber vzoriek, ani počet vzoriek, ani metodika, ktorá bola urobená. Ani jedna štúdia nebola kvôli, robená kvôli tomu, aby bola zneužívaná politicky alebo na, poľovnic, na podporu nejakých poľovníckych záujmov. Sám profesor Hulva. Uh, a Hlavný autor tej poslednej štúdie je poľovník. Takže poľovníci by mali rešpektovať, že túto štúdiu urobil poľovník, treba. A ja osobne mám skúšku z... Uh, mám niekoľko skúšok z matematiky a špeciálne z matematickej štatistiky, tak ja tam odborný problém nevidím. Problém je v tom, že tá analýza genetická, aby sa... Aby sa extrahovali nejaké zmysluplné výsledky. Je to matematicky zložitý proces, ktorý sa nedá jednoducho na nejaké klobase vysvetliť. A to máte... Sedliacký rozum tu proste v matematickej štatistike nefunguje. To máte ako keď... Pri tej príležitosti veľmi často používaný prímer je, že keď sa človek pozrie ráno, tak vidí to slnko vychádzať a stále zapadať a vidí to celý život, tak si myslíš logicky, to slnko kruží okolo Zeme, ale nie je to pravda. Ľudia si to mysleli tisíce rokov, až kde si v 15. storočí to Koperník s kolektívom vyvrátil. Takže a sedliacky rozum nám ale samozrejme hovorí pohľadom na oblohu, slnko krúži okolo Zeme. Nie je to pravda. A, a, podobný postup pomerne zložitý, je potrebné použiť na analýzu tých, toho medvedieho trusu. Nie je to jednoduchá vec. A nedá sa to za 15 minút v televízii vysvetliť. Ale dá sa to veľmi jednoducho zhodiť zo stola. Hej? A to robia teraz tí oponenti, ktorým nevyhovuje jedna jediná vec a to je to číslo. Aha, že ako keby, že nevedia nájsť tam tú priamu koreláciu, tam, takýmto spôsobom, že podľa tej štúdie vychádza, že plus minus je to rovnaké to, ten počet a, tých medveďov. Im, Im vadí tento fakt, im nevadí vôbec. Alebo nevedia, podľa mňa, zhodiť zo stola tú vedeckú metódu, pretože jej ani nerozumejú, ani to nie je také jednoduché. To by niekto musel absolvovať jeden semestr minimálnej uh, matematickej štatistiky, tak to robia s alebo s niečím iným. Hej. A prirovnávajú tie metódy k, uh, takými prostriedkami, aby to jednoduchý poľovník mohol pochopiť. Ale to je úplný blúd, hej. Zásadná vec, ja nehovorím, že tu nie je problém s medveďmi, Určite, že tu je a treba ho riešiť. Lenže oni nechcú riešiť, tá druhá skupina, problém s medveďmi, oni chcú strieľať medvedov. A to, čo ja tvrdím, je, že strieľanie medveďov nie je riešenie tohto problému. Medvede sa tu strieľali vždy, pitliačia sa aj teraz a tie problémy tu sú. Je veľmi zaujímavé, že tie problémy... Najväčšie a najtragickejšie uh, kontakty s medvedom boli v oblastiach, kde sa medvede najviac strieľali. To znamená, nie je to riešenie problému. Dobre, ale keď sa bavíme o tom, o tom strieľaní, teda, uh, tak to sa bavíme maximálne o nejakých desiatkách kusov ročne. Teraz sa volá, aj politici volajú po možno vystrieľa nejakých stoviek a proste z tejto populácie niekto hovorí, že kompletne by to... Proste inými slovami, či len netreba trošku viac zatlačiť na pilu, lebo tých pár desiatok kusov nie je, čo sa oficiálne teda vystrieľávalo v tie maximálne, teda tie minulé roky, či to, že to nebolo dostatočné. Keď budete mať už len dvoch medvedov a tí budú naučení chodiť za ľuďmi, pretože ich tí ľudia tam budú lákať, hej? tak budú spôsobovať také isté problémy. Hoď by boli len dvaja. Problémom je, že my učíme tých medveďov na tú ľudskú potravu a lákame ich ľudským sídlam. Tam treba začať. Pretože my, povedzme, keď máme 1200 medveďov a odstrelíme 1100, tak nám tu môže zostať 100 problémových medveďov. A, a ten problém tu máme čo sme vyriešili? Nič. Dobre, tak poďme k tomu úplne najextrémnejšiemu riešeniu. Čo keby sme ich vystrelali všetkých? Tak ako to spravili možno v nejakých iných našich okolitých štátoch. Že tam medveď... Tie náklady, nie je... uh, tie náklady vyvolané tým, že narušíme, zase je to zložitý problém, ale ten ekosystém sa tu tvoril uh, 100 tisíce rokov, milióny rokov a nejakým spôsobom to tam funguje. Treba s, uh, Každé to zviera, každá tá rastlina má nejakým spôsobom v tom ekosystéme svoje ustalené miesto a niečo tam robí. To, že my nevieme, že tam niečo robí, to neznamená, že tam uh, nerobí niečo, hej. Ale to, že ten ekosystém bez človeka tu fungoval uh, milióny rokov, hej, uh, a, a bolo to úplne v poriadku, naznačuje, že asi ten systém je nejakým spôsobom vyladený ako auto. Keď je dobre vyladené, tak dobre si mrká a ide. Hej. A keby tu ten medveď nebol, vrcholové predátory takisto tu majú nejakú svoju funkciu. Hej. E, Trvá ten vlk. Vlk je veľmi významným likvidátorom e, chorej zvery. Hej. Ako je on to nerobí úplne umyselne. On chytí toho posledného, toho vadného, ten, čo je nejakým spôsobom chorý, či fyzicky alebo mentálne, hej. A, a, a robí to, že nám nepobiehuje nejaká chorá po sa a neprenaša nám teraz besnotu alebo ten moršiplenik alebo niečo iné. To je úloha vlka. Úloha vlka. To je. Keby nám ten vlk chýbal v tej prírode, tak tu máme problémy určite väčšie s besnotou a s nejakými inými chorobami, ktoré prenašajú zvieratá, ktoré on loví. Teda z besnej lišky loví a sem besnotu nedostane. Vlk, medveď, sa prebudí a chodí po tom lese a vyhľadáva z dochliny. On likviduje veľmi účinne, pretože nemá čo jesť vtedy. Likviduje veľmi účinne uh, tie kadavery. Na, na ktorých sú rôzne cholebo, pr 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 zárodky, to znamená, on je taký čistič toho lesa. Má tam určite aj nejaké iné funkcie, o ktorých o, ja neviem a, a možno, že ni nikto iný to nevie, ale o, proste ho potrebujeme, si myslím. Keď uznáme, že potrebujeme nejaké zdravé ekosystémy, lebo ja, je jasné, že krajina musí byť rozdelená na nejaký na nejakú časť, kde žijeme my, hej? kde je, pol, je polnohospodárstvo, kde pestujeme turistiku a nejaké iné veci, kde tú krajinu využívame intenzívne. Ale musí tu byť aj nejaká časť tej krajiny, kde si zvieratá žijú svoj slobodný život a tú krajinu nejakým spôsobom stabilizujú. A to je aj úloha toho medveďa. Vaše Združenie Vlk je známe tým, že má súkromné rezervácie, kde teda nedovolíte ani polovničiť, ani proste iné veci robiť, proste necháte tam kľud pre tie zvieratá. Ako, ako, to funguje? Sú tam medvede a ako to funguje v rámci toho vášho teda malého ekosystému, ktorý máte nejakým spôsobom pod kontrolou? Ako sa vám tento experiment osvedčil? No, ten experiment sa nám osvedčil práve teraz idem z takého lesa, kde sa vyskytujú aj vlci, aj medvede. Tie plochy, ktoré my máme, Bezasáhlé sú zatiaľ veľmi malé, sú radové desiatky, stovky hektárov, povedzme tie najväčšie majú stovky. A aby to bolo nejakým spôsobom samonocné, tak potrebujeme územia, uh, ktoré by mali rozlohu povedzme okolo tých 10 tisíc hektárov a tam spieme. Tie rezervácie majú zmysel uh, v našich. Uh, v našom regióne, keď majú rozlohu tisíce, tisícky hektárov. Lebo to je taký revír, kde sa už sa pohybujú, povedzme, tie jelene a tie medvede. A, asi v takom okruhu, povedzme, do tých 10 no, tisíc hektárov. Jasné, vy hovoríte, že keď tie fotopasce, ktoré tam máte, že ukazujú nejakým spôsobom bujarú aktivitu, že tie zvieratá si ako keby a, tam idú oddychnúť. A teda hovoríte, že to strielanie práve toho medvedia koľkokrát vyruší z nejakých svojich aktivít. Tak aké je správanie vlastne tejto divokej zvery v týchto rezerváciách u vás? Keď to porovnáte možno s inými oblastiami. To je, hovorím, tie rozlohy sú malé na to, aby sa to dalo nejakým spôsobom zovšeobocňovať, Ale dá sa povedať, že zvieratá veľmi rýchle pochopili že v tých našich lesoch majú kľud a sa tam vyskytujú vo väčšom meradle ako niekde inde na okolí. Hej. Chodia si tam oddychovať a ako si to medzi sebou riešia, to nechávam na nich, ja to neviem. Toho medvedia, toho vlka, ako riešia vlci, e, e, srnky a jelenie. No A vy, keď ho tam stretnete, je, je to taká istá plachosť, alebo je to väčšia, menšia, ako si tu máme? tak hovorím, v tých našich lesoch, naše lesy sú len úzkým výsekom toho revíru, kde sa medveď pohybuje. Ale opakujem, ja s medvedom nemám žiadne zlé skúsenosti. Je to úplne normálne lesné plaché zviera. Tak nám to prosím popíšte, lebo ja som nikdy medveďa nestretol, nikdy som ho mimo zoologickej nevidel. Aké je také typické stretnutie s medveďom, lebo ľudia sa Boja, boja toho, či, ta, či takéto niečo nastane, možno niektorí naozaj počúvajú rady niektorých politikov a nechodia do lesa, tak ako takéto stretnutie vyzerá? Úplne typické stretnutie je, že medveď utečie. Akože utečie kedy? Snaží, keď vás uvidí, keď príde keď k vám počuje, na meter? Keď vás počuje, lebo medveď vie rozlišiť, či to je jeleň, alebo iný medveď, alebo či je to človek. Určite nemusí mať zvončeky. To je to vie rozlišiť už aj môj pes. Takže 90% medvedieho. Čo ani nevidíte, hej. No, alebo ho uvidíte zo zadu, ako uteká, hej. Ale úplne najčastejšie ho ani neuvidíte, len počujete veľký lomos v tom, tých kriakoch. To je väčšina tých stretnutí. Potom o, tá menšina môže vyzerať tak, že to som tiež videl, že nevie, čo sa deje, niečo počuje alebo vás práve nepočuje ale zacíti niečo, tak vtedy sa pozerá. sa pozerá, ale takmer nikdy nejde k vám, lebo prečo by to robil. Hej? A zase odíde. Hej? Alebo kľudne, alebo začne bežať. Hej? A málo stretnutí môže byť takých, že sa snaží priblížiť k vám z nejakých dôvodov, že aby vás identifikoval. Hej? alebo ako supera, ktorý mu chce niečo urobiť, ale to, je, to sú tisíciny percentá. To, sú, to je práve tých 2 až 5 stretnutí ročne, ktoré... Na celom Slovensku. Na celom Slovensku, ktoré môžu dopadnúť, hovorím, zle, pretože medveď vás nechce zabiť, ale chce mať nejaký pokoj. Tak už aj keď sa ožene labou, tak medvedia laba je drastická, no, tak vám môže urobiť nejaké tie drapance, ale keby hovorím, keby vás chcel zabiť, tak on zabije kravu jedným úderom. Medveď nemá problém človeka zabiť a nikdy to nerobí. Dobre, ale OK, tak ľudí zaujíma aj tých 3 až 5 krát, čo sa to stane, alebo 10 krát, ak sa to stane za rok. Čo by mal v takejto situácii robiť? Je možné vždy z toho vyviaznúť ako keby v pohode, alebo keď už vidíte medvedia, že sa k vám približuje, že nie je plachy, tak už viete, že máte problém. Alebo dá sa z toho, keď pou... spravíte nejaké kroky, vyviaznuť. Medvedie vždy plachy, lebo to nie je cirkusové zviera. A keď náhodou ide k vám, tak len chce riešiť nejakú situáciu. Tak ja, keď som mal dva alebo tri také prípady v svojom živote, tak som pomaly ustupoval. Hej. Som zmizol v lese. A on za mňa nešiel, nebežal. Ako keby medveď chcel, tak jemu neutečiete, hej, to je... Treba, U, treba, ustupovali ste tak, že ste sa na pozerali, Treba Treba kontrolovať rôzne. situáciu a zmiznúť, hej. To uh, takú... A zmiznúť akože v rýchlosti, alebo pomaly? Nie, tak, tak nejak... Uh, <laughs> tie situácie môžu byť rôzne, tak čo ne, najrychlejšie by som povedal, hej. A môj prvý ináč medveď, ktorého som stretol, bol taký, že som oberal maliny aj on, hej, a videli sme sa na pol metra. No, a utiekol aj on a ja. Hej. <laughs> Takže sú rôzne situácie. Jedna priateľka mi hovorila, že v Tatrach stretla medvedicu, medvediata a obzrela sa, tam bola medvedica, hej, to je to najhoršie, čo môže byť, a pomaly odišla a nič sa nestalo. Mm -hmm. Takže... všetky medvede čakali, kým odíde, hej, ale môže sa stať že hoci... oni aj povahu môžu mať jo, rôznu, tie medvede, to nie je... Čo má člo robiť človek, keď stretne opitého v krčme, hej? Neexistuje nejaký univerzálny návod. Niekto vstane a ide sa byť, niekto nie a je kľudný. Dobre, a mal by teda človek preventívne, keď ide do lesa, nosiť nejaký, nejaký sprej, slzný alebo niečo také? Uh, ja, osobne, ja osobne to určite nedoporučujem. Hej. Uh, hovorím, že tie zvončeky sú ešte také zaujímavé, aj keď si myslím, že sú zbytočné. Ale ten hluk je určite účinný, veľmi účinný, ale podľa mňa človek robí sám o sebe taký hluk, že zvonček nepotrebuje. Ale povedzme, keď ho chce mať ten turista, tak neho má. Ale sprej by som určite nedoporučoval, pretože v tom strese sa nedá efektívne, podľa mňa, a zvlášť na nejakú väčšiu vzdialenosť použitia toho medveďa, to môže len naštvať. Hej. To je môj osobný názor, ja je určite nenosím do lesa, ani zvončeky. Ale podľa mňa veľká časť tých stretnutí je aj taká, že... Aj čo som videl tie videá, že ľudia nepochopili, o čo ide. Ten medveď sa snažil uniknúť nejakým spôsobom. Videl som takých cyklistov. Čo medveď utekal a oni išli tiež dole kopcom, no tak on sa snaží nejakým spôsobom utiecť o nich nenapadá. Hej. Žiadne také video som nevidel, že by vyslovene ten medveď išiel za tým človekom, čo uh -huh. ho filmoval aktívne. Okay. Sú nejaké miesta, ktorým by sa mal človek vyhybať? Hovorí sa o nejakých tých norách a tak ďalej, alebo nemal mal by ísť len na vyznačených chodníkoch, alebo proste ako sa má človek v tej prírode pohybovať? Tak tam, kde, tak mal by vedieť, či ide na územie, kde je medveď alebo kde je. A to ako zistím? tak na Žitnom ostrove asi nečakame dveďa. Na Poľana je teraz, pretože tam je neskutočná koncentrácia tých nadisk, tak je, je, je asi najviac tých stretnutí a zvlášť pri tých vnadiskách. Určite je treba dávať pozor, keď sa človek prediera nejakými úštinami, lebo väčšina zvierat, nielen medveď, hľadá ukryt tam, kde nie je výhľad, kde je to skryté a tak. Aj keď padla kalamita v Tatrach, tak oni, všetky medvede sa v podstate presťahovali do tej kalamity. Oni nemajú radi otvorené priestranstvo žiadne zviera. Hej? Tak je treba takými nejakými neprehľadnými terénmi chodiť opatrne a hlučne. Hej. Ale väčšinou turistické chodníky sú čisté, takže tam je to podľa mňa úplne v pohode, ale nikto nemôže vylúčiť, že zrovna nejaký medveď tady nepôjde. Hej, tak. Ale ja by som z toho nerobil takú, hovorím, paniku, lebo tie stretnutia s medveďom sú mimoriadne zriedkavé. Hej. To je aj teraz, keď som čítal za z s za posledné tri roky hlásené, to bolo všetko, videl som jedno, dve hlásenia boli za tri roky, že napadli domáce zvieratstvo. Ale to podľa mňa to sú tie medvede, ktoré sú už naučené na im hadže. videl som také v nadiska so sliepkami, tak potom si ide ešte po, sám aktívne po sliepku. Ale väčšina tých hlasení je taká, že videl som za domom is medveďa. To som videla ja. Ja nevolám televíziu. On kde si ide a prechádza okolo dediny, tak a ide ďalej. Hej. Tak to je väčšina takých aj stretnutí. Keď ste na chodníku a ide cez ten chodník medveď, tak sa stojím, nejdem k nemu aktívne, nekríčim na neho a pozerám sa. On prejde a odíde niekde. Hej. Takže ja si myslím, že človek by si mal dávať aj v lese pozor na iné veci. No. Ako napríklad zabezpečiť hospodársky do dobytok do uh, proti, proti medveďom. Stačia tie psy alebo robiť nejaké lepšie ohrady, alebo a, do akej miery je chov týchto zvierat, ktorý bol teda v minulosti oveľa viac rozšírený ako, ako dnes, uh, príčinou týchto problémov? Tak uh, to už sa treba spýtať ľudí, ktorí uh, ja som na to odborník, uh, aj keď je pravda, že svojich do 18 rokov som pasával dobytok dosť ďaleko v lese a nemal som s tým žiadne problémy. Proti vlkovi to sme skúšali a tam je úplne jednoznačne najlepšou ochranou ovčiarský pes. 100% ochrana. Ale musí byť cvičený a, a musí to byť veľký pes. Hej. Tam to na vlkov zabera. Pri medvedovi nie som si taký istý. Tam treba ten dobytok asi držať niekde na nejakom území v nejakej nejakej trebarstej v tom elektrickom ohradníku, to neviem. Ale určite zvieratá sú vynaliezavé a tie ohradníky musia byť na medvede a nejakým spôsobom oh, dimenzované. Hej, medvede veľké zviera, inteligentné zviera. Videl som taký ohradník, ktorý medveď oh, inteligentne zrušil tým, že oh, videl, že tie droty ho tak oh, zvalil tie tyče, na ktorých to bolo a takto v pohode prešiel. Takže asi... Ale asi treba nejaký, nejakým spôsobom postupovať, inšpirovať sa u ľudí, ktorí žijú v takom priestore A my sme s medveďmi tu žili stovky rokov a, a, a bolo ich tu určite viac ako teraz. A je v našom, keď hľadáme keď nejakého maskotona na majstrovstva sveta v hokeji, tak je tam vždy medveď alebo vlk, čo je veľmi zaujímavé, hej. Lebo na jednej strane nás tie desia, ale keď chceme vybrať nejaké milé, pekné zviera, tak tam nedáme vretenicu, hej, alebo žabu, ale dáme tam medveďa alebo vlka, hej. Príjemného. Vždy sa tie zvieratá usmievajú, nie sú to krvilačné šelmy. Takže tá ochrana, určite, že sa dá urobiť, ale e, pri vlkovi, hovorím, je to jednoduché a pri medveďovi sa treba informovať niekde inde. No. Mm. Ale, e, ale určite tá prvá vec vždy je v nadisku. Proste nemôžem chcieť, e, aby mi medveď e, nechodil medzi ovce, keď e, pri ovciach mám nadisko na medveďa. Hej. Alebo treba na diviaky, to je jedno. V nadisku, kde je atraktívna potrava. Hej. Do akej miery uh, s tým súvisí to, čo vlastne my vyhadzujeme do košov uh, v dnešnej dobe a že oni sa dokážu dostať do tých košov a tam častokrát vyhľadávajú uh, no, tú potravu. Stačí teda iné veci vyhadzovať, alebo stačí zabezpečiť tie koše ako špeciálne? To určite v oblastiach, kde sa vyskytuje medveď, tak uh, tie kontejnery musia byť zabezpečené proti medveďovi a je to veľmi jednoduché. Robia sa také kontajnery, ktoré medveď proste neotvorí. To nie je problém. Ale z, z tej atraktívnej potravy sú podstatne rozšírenejšie v nadiska. Proste na Slovensku nie je 10 tisíc kontajnerov, ktoré vie medveď otvoriť. Ale v nadisk je. Tam treba začať. Zabezpečiť uh, kon, kontajnery je logické podľa mňa a Mal, malo by sa to urobiť, ale v nadiske treba zlikvidovať. Vy tu hovoríte o polovníkoch, ktorí teda prirodzene si hája tieto vnadiska, skôr by radšej sa zbavili toho medveďa. V čom podľa vás robia polovníci chybu? No, to sú tie vnadiska. Oni podľa mňa si zamieňajú hospodársky chov zvierat s divokou prírodou. Divoká príroda je o tom, že zvieratá sa živia tým, čo nájdú v lese alebo na lukách. Neživia sa tým, čo im dáva človek. Tam začínajú všetky problémy, uh, pretože máme veľa diviakov, máme veľa jeleňov. To sú všetko 100 miliónové škody, ktoré nám spôsobujú tie zvieratá na lesie. Preto, aby ho teda niekto mohol vo väčšej miere strieľať? Áno, áno oni ich chovajú, neprikrmujú. Kedysi sme mali na Slovensku 5000 diviakov, teraz ich ročne strieľame, strieľame 50 tisíc. V ďalšej časti rozhovoru uvidíte. Ale ja si myslím, že to je čiste záujem istých záujmových skupín, ktoré chcú strieľať, potrebujú strieľať toho medveďa a preto im vyhovuje, že sú problémy. Všetci sa k tomu vyjadrujú, pretože je to veľmi jednoduché. Každý vie, ako vyzerá medveď, každý sa ho bojí v podstate, ale reforma nemocnic som nikto nerozumie. Ako volebná téma sú nemocnice o ničom, zdravotníctvo a ekonomia. Veď každý hovorí niečo iné, to je zase mimoriadne aj matematický, aj sociálny problém. Hej? Ako dať do poriadku slovensko hospodársky. Skutočne. Ako dať do poriadku školstvo, to je mimoriadne zložitý problém. Hej? Ľudia nám tu odchádzajú, mladí. Ja keď prídem do Brna, do Prahy, to sú mesta plné slovenských ajťakov treba. Hej? to treba nejakým spôsobom zvrátiť, ale je to zložitý proces, dlhodobý, nedá sa urobiť e, za dva mesiace, ale medvede sa dajú vyriešiť, veľmi jednoducho vystrieľať a to, to pochopí úplne každý. He. Preto sme podali trestné oznamenie na ľudí, ktorí dávajú tie vnadiska s potravou atraktívnou pre medvedia v oblastiach, kde sa medveď vyskytuje. Že to dávajú k škôlkám, školám, k blízko ľudským obydliam. Všetci tu čakajú, na osvieteného politika, ktorý nebude kradnúť, trebarze. keď všetci kradneme my dole, tak ako môže, ako môže medzi nami výraz politik, ktorý nekradne, keď všetci ničíme tú prírodu okolo nás, ako môžeme čakať, že nejaká politická strana bude presadzovať neničenie? Žiaden normálny občan podľa mňa si neurobi poriadok v hlave, že to 30. septembra to pre Boha nekončí. Tu, tu máme iné problémy, nie? Ale ľudia tak nerozmýšľajú. Pre ľudí končí prezidentka, odchádza a už je koniec. Hej, taká dobrá bola a nič proti nej nemám. Hej, práve naopak bola najlepšia určite naša prezidentka. Ale ja sa divím tej, tej verejnosti, ktorá jej odchod treba vníma ako koniec sveta. Že kto tam teraz to proste na nás záleží. Celý rozhovor nájdete na stránke Hero Hero. Link nájdete v popise videa. Ďakujem veľmi pekne za podporu.